Organizácia PTSK je jednoznačne spojením sna a naplnením spoločných ambícií spolupráce X-Bionic Sphere so Slovenským atletickým zväzom. Takže je to veľký záväzok, ale zároveň je to aj zadosťučinenie. Práce celého týmu X-Bionic Sphere, všetkých ľudí od stavby počnúť až po eventový manažment. Tešíme sa. Pán Bača, keď som začal stavať tento areál, nikto netušil až kam, čo všetko vlastne nás čaká, alebo vás čaká. Na čo sa ešte môžu ľudia tešiť? Ešte stále niektorí ľudia nevnímajú veľkosť tohto areálu a to nie je veľkosť rozlohou, ale vlastne to myšlienkou a prínosom pre slovenský šport. Dúfajme, že sa nám dievčou prácou podarí všetkých ľudí presvedčiť, že tento areál je útočiskom pre svetový a slovenský šport a že tá myšlienka je ďaleko za nejakými metrami štvorcovými, že to je skôr o naplnení jednak vízie jedného človeka, ktorý investoval svoj čas a prostriedky a jednak, že je to vlastne niečo, čo tu zostane a čo má slúžiť širokej verejnosti. Tak dúfajme, že postupne sa nám podarí šíriť aj túto osvetu a čo nás čaká ďalej, ďalší rozvoj, ďalšie športoviska. A myslím, že všetci ľudia veľmi rýchlo zistia, alebo teda budeme deklarovať, v ktorých športoch sa ešte budeme posúvať.